Takže ahojte, vítame vás pri ďalšom dieli nášho dokumentu a toto je špeciál venovaný baleniu. Máme týždeň do odštartovania našej cesty okolo sveta a začali sme uvažovať, čo si so sebou zoberieme. Najväčší problém je, kde dáme psa. No. Ale pes to má vyriešené. Miesto si našiel. Takže psa nebereme. Dobre, Katuš, správ nám prehliadku, čo si za sebou zoberieš. Zoberiem si za sebou. Takže v prvom rade, aby mi nebola zima v New Yorku, tak si beriem nepremokavú. A v Bolívii ti už môže byť zima, hej? Nepremokavú vetrovku. V New Yorku bude 0 až 5 stupňov. Možno tam napadne sneh, možno tam bude vetrisko. Ďalej tu mám flísovú teplú mikinu. Ďalej mám tenšiu polartekovú mikinu. Nejaké náteľníky, ale aj nákrčník a teplú čapicu. A potom aj teplé ponožky, čiže to je na zimné počasie. A potom už čím pôjdeme nižšie, tak bude teplejšie, nejakých 20 až 25 stupňov. Takže na Kostarike máme nejaké letné oblečenie a v Bolívii a v Santiagu môže byť 15 až 20 stupňov, môže tam aj fúkať. Takže tam zase využijeme vetrovku, ktorá je aj výborná proti vetru a nejaké tenšie veci, ako napríklad turistické šponovky, šušťakové nohavice. Aha, mňa zaujal táto zbierka topánok. No tak to ich není teda tak veľa. To je vlastne do letných krajín, do Tajska a do Kene. Letné šlapky a plátenky, ale jedny z tých tenisiek sa asi nevezmem, lebo sa mi to nepomestí. Ale kúpili sme si práve väčšiu tašku. Ale nevieme, či stihne prísť, takže opäť ďalšie zrušenie. Ešte tu nemáme pripravené lieky a nejakú drogériu. Dobre, teraz sa vymeníme. Takže Jakubko, čo si berie? Takže Bostik leží na mojich krátkych nohaviciach. Čiže sú tam nejaké zelené a jedny riflové. Potom dlhé nohavice a najmä tieto, také univerzálky leto zima. Tých budem asi chodiť stále. Košele, jedna flanelka s dlhým rukávom, taká letná. A nejaké tri košele s krátkým rukávom. Ponožky, slipy, trička, mamutka ako vrchná vrstva, bunda tepláková, aj keď bude v teplejších krajinách chladno. Áno, zimná bunda, New York, Bolivia a šlapky, jedny topánky letné. Áno, a na sebe budem mať také trailové topánky. No a tu mám techniku, o ktorej asi možno natočím špeciál. Čiže tu je nejaký teleobjektív, mikrofón, 35-ka objektív, je táto 35-ka objektív, toto je nejak 150-ka, a univerzálka 55, či koľko, ani si nepamätám. Tu máme GoPročku, púzdro na ňu, statív, plavky, aby som nezabudol. Aha, plavky som si zabudla pripraviť. A tu vidíme španielčina a veľká výprava s Agatou Christy, tu si neberiem ani Stingla, ale španielčinu zrejme, hej. Dôležitá súčasť ešte,
Áno, čiže tu mám holiace zariadenie, nejaká taška, toto ešte neviem, turistické gate, či berem alebo neberem, podľa toho, že či pôjdeme na trail do Bolívie, tam má pršať dosť, ak pôjdeme, tak si to určite zoberiem, ak nie, nie. A nepremokavé sáčky alebo vaky na fototechniku a dokumenty, keď pôjdeme sa plaviť niekam. Ja som ešte zabudla spomenúť letné veci. Letné veci do Tajska, nejaké letné sukne a kraťasy a tielka. No a ja sa balím do tejto tašky, to je L-ková basecampka. Áno, North Face Basecamp, klasika, ja som už mal aj v Južnej Amerike. Takže to bude na hrb, na chrbát. A potom tu budem mať ďalšiu vlastne North Face-ku, ale malú veľkosť, ktorá ide ako palubná batožina, čiže to je podpalubná, toto je palubná. Výhodou je, že sa dá vlastne takto prehodiť, čiže na chrbte budem mať jeden batoh, tuto druhý a ešte k tomu jednu malú zelenú tašku, alebo teda akékoľvek farby na doklady a salamový rožok a rezeň a podobne. No a Katka teda bude mať jednu tašku na chrbát. Chceli sme jej dať menšiu, ale zrejme sa tam nezmestí. Takže uvidíme, či príde tá väčšia. A ako príručnú palubnú batožinu bude mať notebookovú tašku. Ešte neviem presne akú a plus teda ešte niečo. A to je asi všetko. No a ešte tu máme samozrejme nejaké vrecuška s liekmi. Sú tam predpisové lieky, nejaké širokospektrálne antibiotika, antialergika a proti lieky proti silnej hnačke, ale aj proti bolesti. Lekárka nám tiež odporúčila aj lieky, ktoré si ešte musíme dokúpiť. Probiotika napríklad. Probiotika a proti zvracaniu lieky a aspirín. Aspirín proti zrážaniu krvi na dlhé lety lietadlom. Ešte dôležitá vec, na ktorú som skoro zabudol, je predĺžka. No. A teda niekde sú tam hodené aj adaptéry zástrčkové. Dúfam, že ešte nemám preverené, že či mám správny adaptér na zástrčky, teda amerického typu. Takže ďalší postup je, že idem to skúsiť nahádzať do batoha, aby sme vedeli, na čom sme. Dobre, takže finišujeme nohavice. Ešte pre Katku nepremokavý vak. Dobre. Dobre. Takže takto nejak to bude vyzerať. Jedna taška, druhá taška cez plece, tam bude fototechnika a vydrž, ešte tuto je príručná taška, takže asi takto pôjdem ja. Čiže toto pôjde do podpalubia. 20 kg, toto pôjde k nohám a toto pôjde hore. Ty nech tam nezostane blato. Katka dáva inštrukcie. On stojí prednými lápkami hore. Robí to aj tebe? Druhá lápka jak stojí. Je to úplne v pohode. Spodné vyžmýchať
a cítiť ho 1,4 Leo Bostonovi. Áno. Pod hrudník a za nadzadkom za kožuch a šup na hnedý úterák a utrieť labky.